Takže choreografia, potom sa predstavíte každá jednotlivo v šatách, promenáda v plavkách a završením tejto časti bude voľná disciplína. Potom sa vyhlási 6 finalistiek, ktoré pôjdu na rozhovor s moderátorom, na veľký rozhovor s moderátorom. No a tie ostatné, tu zostanete tiež, pôjdete na rozhovory a na fotenie. No a nakoniec vyhlásime víťazku. Ja som sa ešte chcela opýtať, či bude chcieť niekto lístky naviac. Ak áno, tak mi to prosím nahláste, pretože z mojej skúsenosti dievčatá vždy ľutujú, keď tam nemajú niekoho, koho by si tam priali mať. No také pekné už nikdy nebudete, je to len raz za život. A 14 pišlo? Alebo 16? Krásny dobrý večer, kometa Matej Korvin nás nakoniec nezasiahla. Ale zasiahne nás kometa iná, konkrétne nová Miss Slovensko. Dobrý večer. A za nami už môžete vidieť, že naozaj veľmi veľa celebrít si túto udalosť nenechala uísť. Medzi prvými napríklad návrhár Michal Kováčik. No a takisto úžasný fotograf Jan Adam, ktorý sa venuje charitatívnej nadácii Čisté srdce. Oho, budeme mať asi kubánsku zábavu. Ja tam mám dievča, Linda. Správaj sa ako aristokrat, debil. Ty si môj bratranec, Mure. Hej, bratranec, budeme spolu kradnúť. Však ale ja robím na ústavnom súde. Že teta? Mne som tvoje teta. Fantastický človek, ktorý má naozaj noc na talenty a úžasný návrhár. Adrian, dobrý večer. Dobrý večer, sa cítite? Tak naozaj krásnych momentov v živote, keď sa človeku oplatí žiť je len pár. A to je pre mňa Miss. Oj, prosím ťa, skočím za dievčatami. Drž palce, prosím. Ďakujem. Tak ďakujeme za tieto krásne slová. Ja myslím, že súťaž a prenos Miss sa o chvíľku začne. Prosím vás, to neviete. Prepáčte, to je pán Polohor. Ja sa hlboko ospravedlňujem. Nech sa páči, pán Polohor, nech sa páči. Poďte ďalej, nech sa páči. No a celým programom nás prevedie fantastický Libor Bouček.